zdokumentovať. Ježiš, ak praskne prúžina, to je koniec. Dobre, no. Ešte je tam fakt veľa miesta. Prosíme ďalších ľudí, aby sa zúčastnili tohto pokusu. Už vidím, že sa plní kufor. Ale pozor, lebo kufor sa musí zavrieť. Kufor sa musí zavrieť. Dúfam, že ho otvoríme teda asi, hej. Skoro vždy sa dá otvoriť. No dobre, ešte je tam fakt veľa miesta, ja tam vidím veľa vzduchu. Otvorte si okná hlavne, lebo však okno treba. Tuto vidím, že motorkár ide ako medzi poslednými, aby zatlačil na ľudí, aby zvyšil tlak. Dobre, to vyzerá dobre. Vpredu je ešte dosť miesta. Dobre, kufri máme 3 osoby ženského pohlavia, ktoré sú pripravené sa tam zavrieť. Ale ešte počkáme. Vnútri ešte podľa mňa sa niekto zmestí. Ešte niekto sa zmestí. Poďte ešte jeden dobrovoľník, prosím vás pekne. Ten zadok sa bude dať zavrieť. Ešte, tu je veľmi veľa miesta pri volante. Hoď sa tam. Ešte by som povedal, že jeden by sa tam ešte zmestil. Určite ešte jeden. Remčo ide do toho, vidím ho, že sa tam tlačí niekde do oblasti predného skla. Už to úplne neviem teraz, akože už sa mi strácajú tí ľudia v tom. Bude sa to dať zavrieť, bude sa. Zatvárame zadné dvere, už to prebieha. Dobre, zadné dvere sú zavreté. Zatvárame predné dvere práve. Tu niekomu, Remčo má strašne ako veľkú nohu, tak mu to nevie. Prosím vás, nehúbte sa, fakt sa nehúbte. To auto na to nie je stavané. Kde dáme tieto nohy? Máme problém s nohami. Dobre, dáme výnimku, že môžu trochu trčať z okna. Dobre, trčí trochu noha z okna, vyzerá ako, že už nemá majiteľa táto noha. Ale ešte asi má. Takže, tieto dvere máme zavreté. Ešte jedna osoba, dobre, ešte jedna osoba. No, nie, ak ideš do toho, budeš slávny, budeš v telke. Dobre, táto osoba sa počíta ako celá osoba. Dobre, no ešte jeden tak, ten povesť. Dobre, skúsime zavrieť kufor na 5 sekúnd, nadýchnite sa. Dobre, to je, no nedá sa otvoriť, Ježišmária, nedá sa otvoriť kufor. A fakt to nejde. Dobre, dá sa otvoriť. Dobre, takže kufri sme mali 3 osoby, to mám spočítané. A teraz prosím vás, pomaly vystupujte. Poď ty prvý, ty si nastúpil posledný, pomôžem ti von. Tam je rezerva. Sa tam ešte junior. Jeden, otvoríme dvere vodiča a môžeme pomaly vystupovať, ostatní zatiaľ trpia. 2, 3, 4. To je trojka, to je 3. Teraz z priestoru. Prosím vás, ešte nevystupujte. 4. Tu sa rúti 5. Vyliezol. Dobre, teraz môže aj z druhej, no Hacka ide z tejto, je to 6. 6, 7, 8 a teraz z druhej strany 9, 10, 11, 12, ešte tam niekto je? 13, 14, 15 a tí traja zozadu, to je 18 ľudí sa zmestilo. Do Lady 2107. Ja považujem za slušný výkon. Keby niekto sa chcel zašpiniť, môže to skúsiť pri motorovom priestore. Junior, teraz dávie. Toľko tu nie je ľudí. Celý festival. Toľko tu nemáme účastníkov. Takže je to 18 ľudí, ktorí sa zmestili. Ďakujem vám za tento skvelý pokus.